Žolík je už dlhú dobu profesionálny klepáč rezňou. Kokot, ja to tu rozkopem! Skurvená pičovina, to čo je? Dúfam, že sa vám bude nový Light Rage páčiť. Info. Odjebalo mi tlačítka Alt aj Windows. A zaplo mi lampu. Sorry mate, sorry. Ale vedieť! Pomôžte niekto, kurva! Piče! Skurvenej! Nikto tam nejde! I say fucking rush B! Oh my fucking god. To znelo skoro jak Japatabatu. Fick dich, Chodnáčko, Lukáš. Hurensohn. Deine mama is your mama, I know. Yes. Passat? Passat. To čo tam on si monil? Ty kokocica. Ale on tam je smoky. Skurvený dojebaný, skurvený vyjebaný retard. To je... Taj! Ty počúvaj, Čajo, drž piču, nesmí sa. Ja aj ty sníma. Koko pojebaný, skurvený, to kde som triafal? To bolo čo? Ja neviem proste, dívaj sa, oni čo dá... To je skurvené USPčka. Ale sme to mohli prejsť cez mid, lenže na mňa boli jeden zľava, druhý zprava ani to. Čo sme mohli prejsť cez mid, jebečí? Ja som sám Bčko teraz, dobre. Ne, no, čakaj, čo sa čuduješ. Prečo ideš na... Ja mi dám spýtať ani kokot, ideme spáčať, okamžite. Odbúram sa to vrátiť. Idú Bčko. Idú Bčko Jasne, zase. keď sa vám není. Vy ste retardovaní, prečo idete to Bčko? Tak ale ty kokot, nemám do piče tento turbo. Veď ale prečo tam som sám, do piče už. Idol. Tam ide, vypojíš to. Pick up bomb code. A-side? Yes. What the fuck, green? Vladu vyrašoval či? What? Sorry, I don't hear him. Plenty I jeden. too. Mid in. Ale choď mi už do piče, kurva! To čo dostávam, Čajo? Oh my Enter, videl si čo som dostal, ja som dokumental, Mute. dostal to. Fuck you, fuck you! Bastard! Ty sa s nimi aj bavíš? Hej. Ja ti ho strelím. Ten povrch je to. 0-3. Koko, pojebaný skurvený! Niekde do piče už, kurva! Taký treba. He smokes. Wow. Wow. Pojebaný. Ja by som mu takú prijebal. Prečo si mu dal hlavu? Retardový. Oh, you're never gonna find the DM if you don't give it. Lebo som mu poslal žiadosť a má plný. Vieš? Pink one's A väčšine si píšeme, že budeme hrať. Drž piču teraz! Má minus 71 na mide. One pushing box. Ja, ale ti jedný. Dobre. Nice. Mid AVP. Toto ma baví zás. A teraz bonus video, na ktoré ste tak čakali. Čiže pozrite sa na to, čo mi sem letelo, ty koko. Čo to kurva je, mi povedz. Kde to je? Čo ti je, ako vám to môže dať?
Zolíček. Nevidíte to? No to skočilo dole. Jak to mám zabiť? Chat. Čo to kurva je? Čo to kurva je? Jak to mám zajebať? Počkaj, to musím vyhodiť nejak kokru. Vieš, je pekná jak blázen, čo si kokot. To chodí do piče, normálne mi na grcanie, ty kokot. To je iná jeba, no. To ako len to je iná jeba. To sa nemôžeme vybávať. To keď